Ja mám ešte jednu medzi vami a pánom Uhríkom. To iskrylo, viackrát ste ho označili za predsedu fašistickej strany, čo on odmietol. Pýtali sme sa ho aj na ten kontext, ako to vníma, že pánovi Mazurekovi odmietli dať víza do Spojených štátov a do Veľkej Británie. Ako na to nazeráte vy? Ja som práve rada, že on to neodmietol, on iba povedal, že nemá k tomu čo povedať, takže v podstate kto mlčí, ten svedčí, čiže pravdepodobne potvrdil to, že je skutočne predsedom fašistickej strany. A povedzme si pravdu, keď niečo chodí ako fašista, rozpráva ako fašista, tak je to fašista. A mňa veľmi mrzí, že práve na pôde verejnoprávnej televízie sme museli diskutovať práve so zástupcom tejto fašistickej strany. Ale žiaľ, ja som mala za to, že sú dva spôsoby, ako sa k tomu stavať. Buď teda nechodiť do diskusí, nedávať ten priestor ľuďom, ako je pán Uhrík alebo pán Mazurek, alebo ten druhý spôsob, že ísť a jednoducho argumentmi vyvrátiť to, čo hovoria a samozrejme poukázať aj na to, že sú fašistická strana. Rozhodla som sa teda ísť týmto druhým spôsobom. Myslíte práve preto, že je takéto ich smerovanie, nedostal pán Mazurek víza do Spojených štátov a Veľkej Británie, alebo je tam nejaká tá trestná minulosť? Ja si myslím, že hoci sa teda pán predseda fašistickej strany Uhrík momentálne z toho tak vyviňuje, že to je vlastne za tú minulosť a tak však samotný pán europoslanec Mazurek povedal, že víza mu bolo zamietnuté z dôvodu, že je členom nacistickej strany. To ešte aj Trumpova administratíva, Trump, ktorého teda oni považujú za priateľa, hovorí, že je členom nacistickej strany. Tak myslím si, že to len potvrdzuje, že kto v skutočnosti títo páni sú a môžu robiť, čo len chcú, hovoriť, čo len chcú. Ich program, ľudia v tej strane jednoducho sú členmi fašistickej strany. Ďakujem pekne. Peknú nedeľu.